Čaute ľudia, ja som pri ďalšom videu, no a dneska ideme na rozlúčku s Hamšíkom, wow! Pomeň! Kúkaj na to, kámo. Chlapci, ináč kto si myslíte, že vyhrá? Nemám absolútne Už sa hrá! Nejaká láska. Nikolás Jackson. Ty si pustil svetla na štadióne. Šanca! Škrte! Let's go! Tuto dal Nemec skoro gól petičkou. Let's go! Protiútok, gól! Oba týmy sa snažili dať gól, ale finálne nahrávky mi jednoducho nevychádzali. Napríklad táto. Bra, to čo bolo? A tu už sa hráčom zo zahraničia niečo konečne podarilo. Tuto dal Dubravka svetový zákrok naozaj. Toto bola najdivnejšia šanca zatiaľ, ale bol to gól, takže... Gól! Lyon! Co sa deje? Mám 1%. Druhý polčas. A začiatok druhého polčasu bol fakt nudný. A naozaj sme čakali na poriadnu šancu. A potom sme sa konečne dočkali. Tuto. Konečne gól! V strede bol malý. Mali sme to aj strane Dubravku za muchu. Nice. A potom bolo ďalšie nekonečné čakanie na gól. A tuto to nie je vidno, ale reálne som tú loptu odrazil do niekoho iného.
Akurát bola mexická vlna. Dvojica! Nebol sex! Čo? Proste sme nedávali pozor a zrazu gól. Oni tu 4-2 premenili na 4-4. Blíži sa koniec stretnutia a tak prichádza priestor pre oznámenie, že po jeho skončení vás poprosím, aby ste zostali na svojich miestach. A tu padol rozhodujúci gól. Ja som ho nestiel natočiť. Že to mohlo byť také, tak to bolo. Ďakujem krásne ešte raz. Ďakujem. Toto video bolo naozaj super, akože, za mňa. Aj keď ste v prvom že sa nevedeli moc dobre vidno, keďže som bol za jedno bráno, ale nevadí. Tak sa majte a zase na budúce. Čau.